Systém posuvných stien Optimal 110 Automatic sa skladá z modulov zavesených na stropnej vodiacej koľajnici pomocou ložiskových vozíkov. Moduly sú povrchovo upravené laminovanou alebo dyhovanou doskou. Výplň modulov tvorí zvukovo-absorpčný materiál a spájajú sa pomocou hliníkových profilov typu perodrážka vybavených magnetickým tesnením. Systém ovládania steny je zabezpečený zámkom. Po stlačení tlačidla elektrický motor automaticky vysunie z modulu horizontálne rozperné lišty pri strope a pri podlahe. Moduly sú skladované v parkovisku, ktoré sa najčastejšie navrhuje na jednom z dvoch koncov steny. Ložiskové vozíky sa pohybujú v koľajnici vyrobenej z hliníka. Stena systému Optimal 110 má hrúbku 11 cm. Moduly majú šírku od 70 do 120 cm a ich výška zodpovedá výške miestnosti. Každá stena je zakončená teleskopickým modulom, ktorý vysúva ďalšiu vertikálnu teleskopickú lištu, aby tesnila všetky moduly medzi sebou. V rámci systému Optimal 110 je možné použiť jednokrídlové alebo dvojkrídlové dvere na akomkoľvek úseku steny. Skladanie steny sa začína zasunutím teleskopického modulu. Moduly sú uskladnené v parkovacej oblasti. Typ parkovacieho usporiadania sa vyberá individuálne podľa podmienok miestnosti. Parkovanie môže byť tiež umiestnené v špeciálne navrhnutej výklenkovej časti. Hliníkové profily systému Optimal 110 môžu byť eloxované alebo lakované na akúkoľvek farbu z palety RAL. Moduly môžu byť dokončené tabulami s možnosťou suchého stierania. Sme k dispozícii po celom Slovensku. Poskytujeme bezplatné návrhy mobilných stien na počkanie. Navštívte našu webovú stránku optimalglass.sk pre viac informácií alebo nás navštívte osobne v našom showroome v Žiline.